Práce Milan Krajniak vytvoril novú funkciu pre svoju stranickú kolegyňu Petru Krištúfkovú. Vytvorili jej pozíciu splnomocnenkyne pre podporu rodiny a sociálnu pomoc. Sme rodina hovorí, že to bude spravodlivé, pretože sa bude môcť venovať oblasti, v ktorej je odborníčka, a hnutie vraj pôvodne ustúpilo strane Za ľudí pri voľbe predsedničky výboru pre sociálne veci, ktorou sa stala Jana Žitňanská. Tá sa dlhodobo venuje zdravotne postihnutým a ich problémom a sedí už aj v štúdiu Sme video. Vítejte. Ďakujem pekne za pozvanie. Pani Žitňanská, tak dali sme teda aktuálny úvod, dnes to má schváliť vláda, v čase, keď nahrávame tento rozhovor. Doteraz taká funkcia vôbec nebola, potrebuje ju Slovensko? Ja sa priznám, že celkovo splnomocnencov vnímam tak trochu s rozpakmi, pretože áno, splnomocnenec pre občiansku spoločnosť, pre rómske komunity tu je a myslím si, že aj odviedli v minulosti veľmi dobrú prácu. A niekde som sa dočítala, že máme nejakých ďalších, neviem, či 11 alebo 13 splnomocnencov, o ktorých priznám sa, že netuším, čo doteraz robili. Čiže z môjho pohľadu nie som si istá, či potrebujeme takúto funkciu, ale teda je to rozhodnutie pána ministra Krajniaka. Trošku ma prekvapuje možno ten argument, že teda ustúpili v tej otázke, že ja som predsedničkou výboru pre sociálne veci, a pretože však tam tiež bol nejaký kľúč, podľa ktorého sa rozdeľovali tieto posty. Takže prekvapuje ma aj vôbec to, ja som sa to dozvedela z médií, ale tak berem na vedomie. Vyzerá to tak, že Smerodina vlastne vymyslela funkciu Petre Krištúfkovej možno, aby dostala limuzínu šoféra a sekretariát, alebo je to nadinterpretácia? Viete čo, ja si myslím, že nakoniec odznelo, že aj dnes by mali o tejto téme viacej hovoriť, čiže predpokladám, že predstavia aj nejakú víziu alebo vôbec, že pracovnú náplň a vôbec zmysel vzniku takéhoto postu. Máte pocit, že pani Krištúfková má na toto kvalifikáciu, lebo ten životopis, ktorý vlastne zverejnila, má jednu stranu, má teda bakalára zo súkromnej vysokej školy v Skalici, ktorá nemá teda nejaký úžasný kredit na Slovensku. Vyzerá, že teda jediná jej kvalifikácia je, že bola 4 uplynulé roky podpredsedničkou výboru pre sociálne veci. V tomto naozaj rešpektujem to, že minister Krajniak sa takto rozhodol. Ak by som ja musela obsadiť takýto post, tak asi by som vybrala niekoho iného. Aký je to signál pre ľudí? Táto vláda hovorila, že chce nejakú novú kultúru. Ja si pamätám, že Dušan Galis bol splnomocnenec pre šport a tiež teda mal auto k dispozícii. Vyzerá to teda, že toto je ako keby podobný kľúč. Nemalo to byť inak? Nechceli ste priniesť niečo nové? Opakujem len to o tej nominácii alebo vôbec o vzniku takéhoto postu som sa dozvedela z médií. Rešpektujem, že je to rozhodnutie ministra Krajniaka a myslím si, že v tomto treba naozaj klásť jemu otázky. Určite budeme. Počkáme si teda aj na tú víziu Petry Krištúfkovej. Poďme aj na ďalšie témy. Vy sa teda dlhodobo venujete zdravotne znevýhodneným ľuďom, aj deťom. Čo sú také úplne najakutnejšie veci, ktoré treba robiť hneď zajtra? Koľko času máme na to? Pár minút máme. Pár minút. Tak rozhodne treba zmeniť systém financovania sociálnych služieb. Treba zmeniť posudkovú činnosť, aby neboli tri odlišné posudky potrebné absolvovať, keď niekto potrebuje nejakú pomoc štátu. Musíme výrazne viac investovať do sociálnych služieb ako takých. A musíme posilňovať ambulantné služby, terénne služby. Proste dosiahnuť takú situáciu, aby ľudia, ktorí sú odkázaní na pomoc iných, čiže už deti so zdravotným postihnutím alebo aj dospelí, mohli čo najdlhšie zostať vo svojom prirodzenom prostredí. Ak je nevyhnutná potom nejaká starostlivosť nejakej inštitúcii, tak aby tá inštitúcia bola čo najmenšia, komunitná. Aby opäť to neboli veľké ústavy, kde na izbe sú štyria ľudia, nemajú absolútne žiadny priestor na nejaké intimné svoje prostredie. Treba zmeniť aj vnímanie ľudí, že táto problematika je dôležitá. My ju tak trošku ako keby ako spoločnosť, aj politici a možno aj čas médií, tak nejako odsúva, lebo sa nás to netýka. Hej? Že pokiaľ nemáme osobnú skúsenosť, tak si hovoríme, že však to sa týka tých druhých, ale vás môžem ubezpečiť, že naozaj každý jeden z nás, tak ako tu sme, skôr alebo neskôr bude v situácii, že on alebo jeho blízky bude potrebovať pomoc. A z tých príbehov, ktoré som teda mala možnosť vidieť, zažiť, naozaj tie situácie niekedy sú také, že sa vám zrúti svet z minúty na minútu, či už pri narodení dieťatka s postihnutím, alebo po úraze, po ochorení. A veľakrát ten človek naozaj je odkázaný viac na internety, na rôzne neformálne skupiny, NGOčky, kde sa dozvie, že na čo vôbec má nárok. Ako postupovať medicínsky, ako postupovať pri nejakých sociálnych dávkach, ako postupovať pri vzdelávaní. To, čo potrebujeme, je konečne
zmeniť ten systém tak, že sa nebudeme na to pozerať cez tie jednotlivé rezorty, ale nadrezortne. Proste nemôžu si rezorty posúvať zodpovednosť za dieťa, že najskôr teda to má na starosti zdravotníctvo, potom školstvo, potom sociálne veci. Lebo automaticky potom na mnohé tie veci prepadávajú v systéme, ako sú napríklad školské zdravotné sestry. Nekonečný spor, kto to má financovať, kto to má riadiť, lebo že však to je zdravotná sestra, ktorá je na škole, ale však vlastne tým, že je zdravotná sestra, tak asi poisťovňa alebo zdravotníci proste si prehádzajú takéto veci, pričom naozaj to sú možno tie najmenšie problémy, ktoré by sme raz, dva vedeli vyriešiť. Takisto dlhodobá zdravotná starostlivosť, kde v minulom volebnom období už boli pripravené 4 verzie zákona o dlhodobej zdravotnej starostlivosti, kde teda malo dôjsť k prepojeniu sociálnych vecí a zdravotníctva. A tam sa minister Richter proste zašprajcoval s tým, že on do žiadneho spoločného zákona nepôjde, on nič nechce riešiť so zdravotníctvom, on si porieši svoje a nech zdravotníctvo rieši svoje. Ale to je potom v praxi presne to, že máte človeka, ktorý je proste po úraze alebo po operácii, vyžaduje si nejakú intenzívnu zdravotnú starostlivosť, potom už možno menej intenzívnu, ale potom ešte ďalšiu a ďalšiu. A vlastne tento plynulý prechod nám absolútne absentuje. A absentuje to, že vlastne vidíte z nemocnice, potrebujete nejaké kompenzačné pomôcky, tak vlastne až keď prídete domov, tak tedy sa to začne vybavovať. To, čo ja chcem, je, aby ešte v tej nemocnici za vami prišiel niekto, kto zistí, aký typ vozíka potrebujete, alebo aké pomôcky, zdvíháky potrebujete, aby už keď dojdete domov, to bolo nachystané. A, to sú čiže také základné veci, inak znie to tak až nenormálne, že toto ešte nie je vyriešené. A potom ešte môžeme sa baviť o vzdelávaní, môžeme sa baviť o zdravotnej starostlivosti, ktorá tiež vo vzťahu k tomu zdravotným postihnutím proste nemajú nárok, nie nárok. Proste nedostanú sa k tým lekárom, lebo ambulancie nie sú bezbariérové. Nedostanú sa na stôl na vyšetrenie, lebo proste sú vozičkári, čiže ich vyšetrujú proste v nedôstojných nejakých aj podmienkach. A riešila som problém dospelého dievčaťa alebo teda dospelej mladej ženy, ktorá kvôli ťažkému zdravotnému postihnutiu potrebovala ošetrenie v celkovej narkoze zubov. A dali jej termín o 7 mesiacov. Mala bolesti a dali jej termín o 7 mesiacov. Tí rodičia to potom museli riešiť tak, že si zaplatili súkromnej ambulancii anesteziológa. To ošetrenie vyšlo ich to 700 eur. Nikto im to nechcel preplatiť. No, čiže tieto rodiny veľakrát naozaj čelia chudobe, čo je tiež obrovská téma. To som sa práve chcela opýtať. Tie príspevky opatrovateľské, pretože keď sa niečo takéto v rodine stane, teraz ak hovoríme teda o nejakom dieťatku, ktoré sa tak narodí, alebo má aj úraz, alebo potom aj starí rodičia, ktorí sú nevládni napríklad, tak zväčša to skončí tým, že niekto s nimi zostane v domácnosti a teda má naozaj opatrovateľský príspevok na úrovni, že sa z toho nedá ani vyžiť. Koľko z týchto ľudí sú vlastne na hranici chudoby alebo už teda v chudobe? Veľmi ťažko povedať, že aké je to percento. Faktom ale je, a to treba uznať, že za tie ostatné roky sa to navýšilo. Hej? Že z tej smiešnej sumy 180-200 eur, tak už je to podstatne viacej. Napriek tomu ešte stále to nepokrýva tie základné potreby, ktoré títo ľudia majú. Pretože keď je naozaj niekto chorý alebo má ťažké zdravotné postihnutie, tak aj tie jeho návštevy u lekára sú častejšie, aj výdavky sú iné. Takže v tomto my naozaj dlhujeme tejto časti spoločnosti oveľa vyššiu pozornosť, finančnú pozornosť. A pre mňa, čo je tiež dôležité, je, aby aj tí neformálni opatrovateľia, to sú tie matky alebo otcovia, ktorí sa starajú, alebo životní partneri, proste, ktorí sa starajú o toho svojho blízkeho, aby mali možnosť si vydýchnuť. Ja keď som ešte bola europoslankyňa, tak pravidelne sme mali možnosť pozývať do Štrasburgu Slovákov, alebo teda návštevníkov zo Slovenska. A vždy som sa snažila proste polovicu toho zájazdu venovať práve takýmto rodinám. A druhú rôznym študentom a tak ďalej, rôznym laureátom súťaží. Mala som prípady proste matiek, ktoré prvýkrát v živote po 20 rokoch starostlivosti 24-hodinovej o svojho príbuzného vlastne sa vôbec niekam dostali, lebo nemali na to peniaze a nemal im kto postrážiť toho príbuzného za ten čas. Lebo u nás odľahčovacia služba takmer vôbec neexistuje. Čiže to, čo je kľúčové a to, čo ja by som bola strašne rada, je, že keď sa aj bavíme o rekreačných poukazoch napríklad pre zamestnancov, ak si niekto zaslúži nejakú finančnú podporu na to, aby išiel na nejakú rehabilitáciu, rekonvalescenciu, oddychnúť si, tak sú to títo ľudia, ktorí naozaj že veľmi, veľmi ťažko pracujú. Ešte sa chcem dotknúť aj zariadení sociálnych služieb. Už aj ombudsmanka verejná ochrankyňa práv robila teda prieskum, z ktorého vyšli naozaj katastrofálne veci. Vyzerá to tak, že keby zajtra horilo v ktoromkoľvek z tých domov, ktorých bola kontrolovať, tak tam naozaj uhoria všetci tí ľudia. Videli sme, že sa to stalo nedávno v Českej republike a zahynuli tam mnohí ľudia, presne preto, že teda nie sú tam bezbariérové prístupy, často sú zamknuté okná, sú tam reťaze, schody, mreže, presne. A teda okrem toho ešte aj kapacity.
nám starne populácia, už o 10 rokov budeme zrejme naozaj v akutnej situácii a nevieme vyriešiť ani to, že tie budovy vlastne nemajú unikové východy, keď horí? No, to nie je, že o 10 rokov. My už dnes čelíme obrovskej kríze, pretože do všetkých týchto zariadení sú nekonečné poradovníky. Áno, možno je to spôsobené aj tým, že tí žiadatelia si dávajú žiadosť do rôznych zariadení, čiže my potrebujeme urobiť aj v tomto trošku ako poriadok, aby sme vedeli tie reálne počty. Faktom ale je, že je nedostatok miest. Mala som možnosť sa stretnúť aj s rodičmi detí s autizmom, ktorí sú nešťastní z toho, že vlastne pre dospelých autistov dnes, ak by ste chceli umiestniť dospelého autistu do nejakého zariadenia, tak sa nedá. Proste nula voľných miest. A pritom naozaj tie potreby, obzvlášť potom možno že aj u tých dospelých, sú také, že tí rodičia už stárnu a už nevládzu. Veľakrát pri autizme tie prejavy môžu byť agresívne alebo nejaké, že ani fyzicky nevládzu tí rodičia alebo tí príbuzní. A veľakrát pri mnohých takýchto diagnózach alebo zdravotných postihnutiach sa potom uchyľujú k tomu, že podávajú sedatíva. Vlastne strašne veľa... A čo s tým veľa... teda? Čo s tým robíme? Čo s tým? Lebo stojí to veľmi veľa peňazí a nikto ich teda nechce do toho investovať. Takto, akože my si musíme povedať, že áno, nejaká prvotná investícia je potrebná, ale boli urobené rôzne prepočty aj pri včasnej intervencii pri deťoch, ktoré sú teda na tom autistickom spektre, takisto pri deťoch so sluchovým postihnutím. Áno, na začiatok je potrebná nejaká investícia, ale ktorá sa vám v priebehu pár rokov vráti, pretože tí ľudia budú kompenzovaní, tí ľudia budú môcť aspoň ako tak sa začleniť do toho životného procesu. Čiže mne sa zdá, takisto však bola veľmi pekná analýza, ja si pamätám pár rokov dozadu, čo robil ešte Tono Marcin, či nebo vzťahu k rómskym komunitám. Áno, treba niečo urobiť, ale tej krajine sa to stonásobne vráti. Plne s vami súhlasím. Peter Hanák s vami robil v apríli 2019 rozhovor pre Aktuality a pýtal sa, že odkiaľ teda na to zobrať peniaze, lebo naozaj sú to veľké položky, je to investícia, aj keď sa teda potom vráti, ale teda investícia to je. A vy ste vtedy povedala, ešte stále som poslankyňa Európskeho parlamentu, v tejto chvíli na tú otázku neodpoviem, pretože to momentálne neriešim, tak už ste neni europoslankyňa, už ste teraz v parlamente, čiže kde na to zoberieme tie peniaze? Viete čo, bavíme sa v tejto chvíli o tom, že kde na to zobrať, pretože treba si aj úprimne povedať, že aj tá korona kríza, ktorá má teda dopad na tú ekonomiku, tak samozrejme, že nemôžeme sa tváriť, že teraz krajine sa nejako extra darí. Hej? Čiže musíme sa baviť aj o nejakých konsolidačných opatreniach, ale určite to, čo podľa mňa by bolo hriechom dnes nevyužiť, je tá pomoc zo strany Európskej únie, ktorá uvoľňuje pravidla a ktorá nám dáva podstatne viacej peňazí ako za bývalé obdobia. Čiže ak tu máme do niečoho investovať z môjho pohľadu, ja chápem, že sú rôzne priority, digitalizácia a infraštruktúra a tak ďalej, ale táto oblasť sociálnych služieb, vzdelávania, zdravotníctva by podľa mňa mala byť že úplne top priorita. Vyzerá, že komisia nedovolí dať tieto peniaze na diaľnice a takéto infraštruktúrne projekty. Čiže z tých 7 miliard, ktoré sú pripravené, môže to ísť na sociálne služby? Ja som presvedčená o tom, že tak ako aj v Českej republike alebo inde napríklad aj reformu duševného zdravia alebo proste celé tej politiky zafinancovali z eurofondov, takže rovnako k tomu môžeme pristúpiť a mali by sme pristúpiť. Pretože ak sme pri teraz téme duševného zdravia, tak naozaj sa ukazuje, tam sú tiež exaktné čísla, proste koľko nás stojí neriešenie tejto situácie v zmysle nejakého systémového opatrenia. Sú to priame náklady, lieky, hospitalizácie, nepriame sociálne dávky, teda priame sociálne dávky a nepriame to, že tí ľudia, proste, ktorí zápasia s rôznymi typmi duševného ochorenia, tak vlastne majú slabší výkon v práci a tak ďalej. Čiže opäť je to, keď niekto sa rád pozerá na rôzne problémy cez excelovské tabuľky, máme krásnu tabuľku, kde sa dá vyčísliť, že ak by sme začali a možno investovali o tých, ja neviem, 150 miliónov alebo koľko viacej ročne, tak postupne aj túto by sme vlastne ušetrili ako štát. Kedy sa dozvieme, že koľko teda táto vláda investuje do toho a či vôbec teda naozaj pochopí, že toto je priorita a teda... Ja dúfam, že už konečne teraz, lebo fakt sme boli zahltení tou koronakrízou a sme robili deň noc proste na rôznych opatreniach, ktoré skôr hasili problém a musím povedať tiež, že nie je vždy úplne najšťastnejšie, hej, že tak spätne niektoré veci asi by ja som robila ináč, ale myslím si, že tá pomoc tak ako išla, že bola nízka, že mala byť jednoduchšia, pretože poznám ľudí, ktorí ani si nepožiadali o nejakú pomoc, lebo sa im to zdalo byť zložité. A myslím si ale zase na druhej strane aj teda na obranu ministerstva práce, že v tom procese sa snažili ako keby vnímať, že ups, tu nám niekto prepadol cez tú sieť, takže ešte vytvorme nejaký mechanizmus, aby aj ten človek mohol dostať podporu. Čiže snažili sa na to promptne reagovať, ale napriek tomu sa mi zdá, že sme mohli minúť podstatne viacej peňazí a rýchlejšie pre týchto ľudí, tak aby proste aj áno, tá ekonomika sa
potom rýchlejšie naštartovala. No a späť k tej téme teda, čiže bola teraz korona. Mm-hmm. A kedy sa dozvieme, že teda aké sú priority práve v tejto sociálnej oblasti? Takto. Ako aby som bola úprimná, tak vlastne však ja som áno, poslankyňa, predsednička výboru pre sociálne veci. Na druhej strane a tieto veľké témy sú témy, ktoré budú pripravovať najmä ministerstva. Čiže tak ako aj s pánom ministrom školstva Gröhlingom sme sa začali rozprávať o tom, pretože sú témy, na ktorých mi záleží aj v rámci vzdelávania, ako sú asistenti, psychológovia a tak ďalej, tak on má nejakú predstavu, nejaký harmonogram a legislatívny, čo samozrejme však ja rešpektujem. A takisto aj na ministerstve práce sociálnych vecí začínajú rôzne pracovné skupiny. Tento týždeň by sa mala spustiť pracovná skupina práve pre dlhodobú zdravotnú starostlivosť, ktoré by som mala byť tiež súčasťou. Čiže ja verím, že keď už nabehneme na takéto nejaké normálne fungovanie, takže okrem toho len, že si povieme, že čo chceme urobiť, tak aj v diskusii s ministrom Hegerom budeme vedieť povedať, že OK, tak máme na to toľko a toľko peňazí. A áno, treba otvorene povedať, že zo dňa na deň sa to všetko nezmení, pretože nie je to len o peniazoch, je to aj o ľuďoch. My máme strašne málo aj ľudí, ktorí sú ochotní pracovať v tejto oblasti. Niektorí z finančných dôvodov, pre niektorých to nie je práca, ktorú by chceli robiť, čiže aj potrebujeme ako keby prenastaviť to vnímanie tej spoločnosti. Možno vieme viacej využiť zručnosti rodičov, detí so zdravotným postihnutím, ktorí naozaj, myslím si, že sú veľmi kompetentní a mohli by byť tiež súčasťou týchto rôznych aj poradných. Majú to zažité, odpracované a podľa mňa sú oveľa kvalifikovanejší ako neviem koľko ľudí, ktorí absolvovali vysokú školu sociálnej práce. Poďme aj na politiku. Mm-hmm. Veľa sa teraz diskutuje o tom, že sa idú meniť pravidlá voľby generálneho prokurátora a teda, že to bude aj možno neprokurátor. Vy ste boli naozaj dlhé roky s Danielom Lipšicom, taký tandem to môžeme asi nazvať, kolegovia, blízky, asi aj priatelia, ak to tak povieme. Mal by byť Daniel Lipšic prokurátor? Alebo mal by sa vôbec prihlásiť? Je to dobrý nápad, keď bol na jednej kandidátke s vládnou stranou? Nie som si istý, či on sa sám môže prihlásiť. Malo by to byť tak asi, že ho niekto navrhne. Čiže priznám sa, že ja som sa s ním bavila dávnejšie, kde on hovoril, že ešte nie si celkom istý, hej, že či do toho súboja ísť alebo neísť. Môj osobný názor je, že ten zákon ako dnes je podaný, to znamená, že sa rozširuje nielen okruh navrhovateľov, ale teda aj tých, ktorí môžu sa uchádzať o túto funkciu, že je správny. Ja si myslím, že som to dôverujem svojim kolegom, že to tak je. A pokiaľ ide o osobu Daniela Lipšica, uvidíme. Všetko je otvorené. Proste, ak ho niekto navrhne, bude verejné vypočutie, transparentné, budú tam iní kandidáti. Ja si myslím, že novinári, verejnosť a odborná laická si môžu urobiť potom svoj názor. Že asi kvality Daniela Lipšica nikto nespochybňuje. Mm-hmm. Skôr sa pýtam na to, že naozaj zastupuje aj Andreja Kisku v politicky citlivej kauze mm-hmm. bývalého prezidenta, teda vášho predsedu. V kauzách zmenky, kauza vraždy Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Bol na kandidátke s Igorom Matovičom a nikto nespochybňuje jeho kvality, ale či je to dobrý nápad? Opäť, ako môj osobný názor je, že nemyslím si, že ľudia by sa mali trestať za to, že sa niekedy politicky angažovali. Hej, že to ako keby teraz však sa veľa rozprávame o rôznych výberových konaniach, transparentných a mnohí ľudia sú takí, no ale ten bol v takej strane. Tak a čo? Hej? A pokiaľ bude vykonávať tú svoju prácu nezávisle, odborne, čo pri Danielovi Lipšicovi, ako možno jedna historka za všetky, ja si pamätám, keď padla vláda Ivety Radičovej, teda boli voľby a nastúpil Smer vo veľkom, sme boli v poslaneckom bufete s Danielom Lipšicom a pristavil sa pri nás jeden poslanec z východného Slovenska, nie zo strany Smer, a povedal: pán Lipšic, odkedy nie ste minister vnútra, ja pokojne spávam. A táto historka pre mňa znamená to, že ak aj by ten Daniel sa neuchádzal o ten post, stojí mi to za to, že možno to meno dnes jeho sa skloňuje aj kvôli tomu, že mnohí ľudia nespávajú. Poďme aj k vašej strane. Veľa sa diskutuje o tom, že Andrej Kiska už je teda viac menej na odchode. Asi to nie je žiadne tajomstvo, už sa teda veľmi ani nezapája. Vyzerá to na súboj Veroniky Remišovej a Juraja Šeligu. Vy ste na ktorej strane? Viete čo, v tejto chvíli opäť by som nerada predbiehala udalosti, pretože Andrej Kiska je stále predsedom strany za ľudí. Máte všetci naučené, už ste tretia, ktorá toto hovorí štúdiu? Nie, no proste je to fakt, však neprebehol s ním, čiže je predsedom strany. Asi sa zhodneme na tom, že už nechce byť asi predsedom. A v tejto chvíli zvažuje, akým spôsobom ďalej, a teda najmä, a naozaj opäť, a ja viem, že niekto proste povie, že však som chorý a nemôžem. V prípade Andreja Kisku naozaj má zdravotné problémy, komplikácie, čakajú ho aj nejaké zákroky. Čiže to treba brať tiež do úvahy. A áno, my tiež čakáme teda, ako sa rozhodne, pretože nám na tej strane záleží a chceme, aby aj naďalej
existovala, aby bola tým hlasom rozumu, aby možno vytvorila priestor a zastupovala aj tých obyvateľov alebo voličov, ktorí dnes nemajú tú svoju reprezentáciu v Národnej rade. Takže v tomto chceme byť čitateľní a teda aj im teda predstaviť v prípade, že Andrej Kiska by nepokračoval, že teda aká tá strana bude. A samozrejme je to aj potom o tých lídroch, ale pre mňa je fakt dôležitejšie sa baviť o tých víziách, než o menách. Lebo to je ako v prípade aj tej témy okolo generálnej prokuratúry. No tak nešťastným spôsobom proste Rišo Sulík v relácii Na telo povedal, že áno, Daniel Lipšic je jedno z tých mien, ako keby potom všetko sa fokuslo len na to, že všetko je kvôli Danielovi Lipšicovi. A dnes opäť ja by som nerada predbiehala tú diskusiu, ktorá podľa mňa by mala prebehnúť v tej strane. A kedy bude už? Už teda sa môžu konať s nimi, už sú uvoľnené opatrenia? Áno, áno. Na čo sa veľmi teším, pretože ja som vždy zastanca toho, že je lepšie sa stretnúť fyzicky, ako len si odkazovať cez internet. Čiže my na budúci týždeň by sme mali mať predsedníctvo, kde aj kandidáti na okresných koordinátorov alebo predsedov by už mali dostať dekret. To znamená, že už budú môcť podľa stanov zvolať okresné snemy, ktoré si určia delegátov a tí delegáti potom prídu na snem a budú nejako hlasovať. Dokonca leta to bude? Radi by sme to uskutočnili niekedy na prelome júl-august. Ale opäť, teraz som čítala, že v Číne je nejaké nové epicentrum nákazy. Boh vie, čo dovtedy bude. Samozrejme. Takže... Vy máte osobne ambície? Rozmýšľate, že by ste možno aj vy sa zapojili do tohto súboja? Viete, čo môžem úplne s čistým svedomím povedať, napriek tomu teda, že niektorí kolegovia majú taký pocit, že by som mala, tak v tejto chvíli ja sa chcem najmä sústrediť na pomoc ľuďom so zdravotným postihnutím a to považujem za takú svoju nejakú úlohu dnes v politike. Samozrejme, budem veľmi rada, ak budem môcť pomôcť svojim kolegom v rámci strany, ale ten môj boj sa bude odohrávať niekde inde. Čiže ambíciu na predsednickú stoličku nemáte? Nie. A poďme ešte na hodnotové otázky. To sa teraz diskutovalo v podstate celé 2 mesiace aj počas korony. Anna Záborská otvorene hovorí o tom, že teda ona aj s Richardom Vašečkom a s Kresťanskou úniou by bola za to, aby sa obmedzili interrupcie. Nie je jasné teda, či to ešte predložia, tak sa trochu okolo toho krútia. Vy teda ste aj povedali presne v tom rozhovore pre Aktuality, že verejnosť vie, že patríte medzi konzervatívnych politikov. Nie je to teda žiadne tajomstvo. Vy ste za to, aby sa obmedzili interrupcie? Viete čo, máme teraz o tom debatu, pretože to, čo ste spomínali, tú iniciatívu pani poslankyni Záborskej, tak už nejaké kontúry, ako keby že sme dostali, ešte to paragrafové znenie nie. Čiže k detailom sa neviem vyjadriť. A kontúry sú aké? Kontúry smerujú skôr k tomu finančná podpora, že nám počas tehotenstva viac informácií, podpora vo forme aj nejakého ubytovania, možnosť mať 2 nezávislé posudky v prípade, že teda hrozí, že dieťatko by sa malo narodiť s ťažkým zdravotným postihnutím, tak aby mala tá možnosť, tá žena mať možnosť mať 2 tie posudky, lebo však pri týchto teraz, veciach. Nie? Nie som si istá, že je to vždy tak, že ten second opinion ako keby niekedy je tak, že proste nebodaj, ja neviem, či si niekto za to pýta peniaze. Priznám sa, že detailne som sa tomuto nevenovala, čiže neviem vám povedať. Čiže poľský model v žiadnom prípade akože teraz neprichádza do úvahy. Ako či v budúcnosti s niečím prídu, alebo nie, to neviem povedať. Keby s tým prišli, ale... by ste ako hlasovali? Viete čo, je to pre mňa taká veľmi citlivá otázka, pretože neviem, či to bolo u vás alebo v nejakom inom denníku, boli veľmi pekné rozhovory so ženami, ktoré sa dennodenne stretávajú s takýmito ženami, ktoré sú pred tým rozhodnutím alebo po rozhodnutí. A ja by som bola strašne rada, keby že tieto ženy, ktoré reálne pracujú a pomáhajú s týmto ženám, kebyže oni prídu presne s tými opatreniami, ktoré pomôžu. Pretože ja si myslím, a to sa zhodneme, že nikto nie je za potraty. Že nikto nebude nabádať a hovoriť, aké je to skvelé a zopakuj si to ešte raz po prípade alebo niečo takéto. Čiže myslím si, že ako spoločnosť by sme mali hľadať spôsoby ako tým, že nám pomôcť. Len ste mi nejak povedali, že ako by ste hlasovali. Pretože to je dôležité. Napríklad odborníci hovoria, že zákazom sa nič nevyrieši. Že sa to preniesie buď na čierny trh, alebo si vedia dnes ženy objednať tabletku interrupčnú, ktorá im príde v rámci Európskej únie, voľného trhu. Že to vlastne je iba nejaký zákaz, ktorý je možno teda nejaký hodnotový názor ľudí, ale že v praxi to vlastne tie interrupcie nezastaví. A to je to, s čím mám ja najväčší problém. Že ja chcem riešenie, ktoré reálne tým, že nám pomôže. A chcem, aby tú debatu viedli ľudia, ktorí to nevedú ako svoju politickú agendu, ale ktorí sú dennodenne v kontakte s takýmito ženami. Hlasovali by ste za ten zákaz? Za ten poľský model? Viete čo, musela by som opäť vidieť presné znenie Polský toho... Model. A ten bol?
Poľský model je, že pri úplný zákaz okrem znásilnenia a vážneho zdravotného ohrozenia matky. V tejto chvíli mám pocit skôr, že nie. A máte pocit, že sa príliš diskutuje o týchto kultúrno-etických otázkach? Igor Matovič pôvodne totiž to hovoril, že on chce teda status quo, aby sa to príliš neriešilo, ale zatiaľ to teda vyzerá, že sa diskutuje hlavne o týchto témach. Je tu nedelný predaj, sú tu interrupcie a potom ešte ďalšie témy. Správa ombudsmanky a môžeme pokračovať ďalej. Je to nešťastné, že sa to zužuje teraz iba na takéto politické a kultúrno-etické témy? Je mi ľúto, že trošku nabiehame politike alebo vôbec témam, ktoré otvárajú fašisti a im podobní. Myslím si, že takto ako nie sú to nepodstatné témy, pretože naozaj tých ľudí to trápi a riešia to a mali by sme sa k tomu nejako postaviť. Nie som si však istá, že spôsob, akým sa vedie tá debata a čas je teraz ten adekvátny. Vzhľadom na dôsledky koronakrízy, podľa mňa by sme sa viac mali zamerať na to, aby tá ekonomika sa naštartovala, aby ľudia mali prácu. A ešte sa vrátim aj k tej téme ochrany života, že trošku ma mrzí aj to, že pri nej ako keby, že vždy len riešime proste to narodenie alebo ten, to obdobie pred narodením, ale ja by som bola veľmi rada, keby, že rovnako zapálená diskusia sa venuje ťažko zdravotne postihnutým seniorom, v akých podmienkach oni žijú, ako sa ako spoločnosť k ním správame, či oni teda, ak majú právo na život, tak asi snad na dôstojný život. A že ako keby sme chránili len nejaké obdobie toho života a potom vlastne už nás to, že ten starký zomiera proste s plienkou, ktorú má na sebe už 2 dní, to ako keby, že nikoho netrápi. Čiže pre mňa áno, som za život a urobím všetko preto, aby aj tie rodiny, ktorým sa narodí ťažko zdravotne postihnuté dieťa, dokázali toto dieťa prijať a budú vedieť, že v tom štáte budú mať oporu. A myslím si, že keď ten systém a ten štát bude fungovať, keď tie ženy dostanú finančnú podporu počas tehotenstva, keď proste sa naozaj ako keby, že tá spoločnosť začne správať ináč, než sa správa dnes, tak možno už táto debata v budúcnosti aj nebude, že či zakázať alebo nezakázať, alebo bude to úplne, že téma, ktorá nebude relevantná. Ešte jednu tému s vami chcem rozobrať a to je minister zdravotníctva Marek Krajčí. On teda je otvorene veriaci, mal už 2 videá, v ktorých znepokojil niektorých možno ateistov alebo ľuďom, ktorí ešte niečo také nevideli. Slovensko doteraz bolo zvyknuté na katolíkov, aj na KDH, aj na konzervatívnych politikov, ale teda takýto typ viery je teda špecifický. Presne sú to také tie americké typy možno chvál, vzývania a je to naozaj niečo, čo ani na Slovensku nie je úplne bežné. Máte pocit, že rovnako ako Anna Záborská, ktorá hovorí, že to zosmiešňovanie alebo tie vtipy, že to je niečo, čo narúša náboženskú slobodu? Cítite sa nábožensky slobodná na Slovensku? Ja osobne sa cítim nábožensky slobodná, ale zase môj prejav viery je možno trošku iný ako Marekov. A teda, keďže sme za transparentnosť, tak teraz tu oficiálne poviem, Marek je môj spolužiak zo strednej školy, čiže ja ho poznám naozaj, že dlho. A vždy to bol veľmi empatický, citlivý človek, ktorý sa hlásil k viere. Áno, v nejakom čase proste vznikli u nás aj rôzne spoločenstva, ktoré možno na ten americký štýl majú rôzne typy modlitieb, chvál, spevov. Ja to úplne rešpektujem. Proste každý má právo vyjadriť tú svoju vieru v tom svojom prostredí spôsobom, ktorý mu je vlastný a taký najbližší. Čiže v tomto ja absolútne vidím problém. A to zosmiešňovanie naozaj považujem skôr za také malé. Že pokiaľ proste jeho rozhodnutia budú odborné na tom ministerstve zdravotníctva a pokiaľ si bude vykonávať svoju prácu tak, ako má, tak ja nevidím vôbec dôvod baviť sa o tom, či je veriaci, neveriaci. Neviem, či táto debata by sa viedla, aj kebyže je to nejaké iné vierovýznanie, ja neviem, také, ktoré možno na Slovensku je nejaké zriedkavejšie a teda ja neviem, že by ten človek nejedol bravčové meso a teraz či by niekto sa z toho smial. Hej, myslím si, že nie. Čiže ja by som bola veľmi opatrná aj v tom, že veľakrát tie veci sú aj vytrhnuté z kontextu, aj proste sú určené pre nejaké publikum, čiže že on nejde evangelizovať teraz Slovensko, že nejde teraz robiť si kampaň. Hovoril v jednom videu o armáde ľudí, ktorí majú ísť do svetských miest, ale tam práve byť ako keby tí kresťania. Viete, skôr ja mám pocit, že a teraz ako ja som priznám sa, že tejto téme sa až tak nevenovala, ale z toho, čo som mala možnosť počuť alebo čítať, to bolo aj o tom, že on hovoril, že kresťania sa nemajú báť ísť do verejných funkcií. Lebo teda na to sú rôzne názory, že či vôbec by sa mali angažovať kresťania v politike, lebo však politika je fuj a že do akej miery a tak ďalej. Čiže z toho, čo ja som pochopila, ale hovorím, nevidela som ani to video, ani teda som s Marekom o tom nehovorila, skôr som mala pocit, ako keby, že on nabadal tých ľudí, že aby sa nebáli ísť aj do verejných funkcií. Ale v žiadnom prípade.
V žiadnom prípade by proste v životopise kolónka vierovýznanie nemala zohrávať žiadnu úlohu. Hej? Že to je vec úplne súkromná každého jedného a nemalo byť vôbec, ako, ani by to nemalo byť témou, že či je niekto veriaci alebo neveriaci. Lebo to, že je veriaci, neznamená, že je kompetentný. Hej? A opačne. A opačne. A posledná otázka. Pôvodne to pred voľbami, a bola to teda téma, najmä konzervatívcov, aj teda Kotlebovcov, že teda sa tu chystá nejaká liberálna revolúcia. Nakoniec teda voľby dopadli presne opačne. A je to dobré, že tak veľmi konzervatívny parlament tiež môže vlastne pretočiť tie váhy na tú opačnú stranu? Viete, čo mňa mrzí skôr to, že v tom parlamente naozaj sú fašisti, že sú tam ľudia, ktorí vzhľadom na svoju politickú minulosť tam nemajú čo robiť. Hej? Že to je ako keby môj taký hlavný problém. A druhá vec je, že či teraz je príliš konzervatívny alebo nie. Zatiaľ v tých opatreniach, ktoré sme prijímali, nemyslím si, že by to nejako rezonovalo. Nakoniec aj téma zákazu predaja v nedeľu je témou, ktorá nie je jednoznačne ako keby že prijímaná v tej koalícii. U nás v strane Za ľudí je to možno tak pol na pol, hej, že konkrétne napríklad ja si myslím, že tie obchody by mohli byť zostať otvorené s tým, že ten predavač si môže uplatniť výhradu vo svedomí. Hej. Čiže opäť, ako ja to nevidím až tak nejak, že konzervatívno-liberálne. A uvidíme do budúcnosti. Pre nás, ako stranu Za ľudí, je hlasovanie za akýkoľvek zákon zo strany fašistov nepriateľný. Čiže tam od nás nemôžu čakať žiadnu podporu a nech by to bolo čokoľvek. A v prípade opozičných návrhov zo strany Smer alebo respektíve novej strany pána Pellegriniho, tak tam máme taký úzus v rámci koalície, že posúdime, ak to bude niečo, čo je rozumné a dohodneme sa na tom ako koalícia, tak to podporíme. Čiže napríklad, keď teraz budeme mať opäť návrh pána Podmanického o tom, že zakázať ten nedeľný predaj, som presvedčená o tom, že pokiaľ nedojde k dohode v koalícii, čo si myslím, že nedojde, lebo teda sa vyjadrila proti, u nás taktiež nie všetci sú za, takže ani tento návrh nebude podporený. Budeme to samozrejme sledovať. Ďakujem, že ste si našli čas a prišli ste do Sme video. Dnes tu bola predsednička sociálneho výboru a poslankyňa strany Za ľudí Jana Žitňanská. Ďakujem za pozvanie. Pekný deň.